2. november na RTV Stará Pazova začínajú krátke správy po slovensky. Predseda srbskej pokrokovej strany Miloš Vučević dnes o 12. hodine odovzdal Republikovej volebnej komisii volebnú listinu s názvom Aleksandar Vučić, Srbia nesme da stane, ktorá sa týmto krokom zaregistrovala na účasť v parlamentných voľbách 17. decembra. Srbská pokroková strana je prvá, ktorá odovzdala svoju listinu s vyše 92 000 podpismi občanov, ktorí podporujú túto stranu a podpisy sa podarilo zozbierať len za 4 hodiny vo viacerých častiach Srbska. Nositeľom listiny je prezident Srbska a člen tejto strany Aleksandar Vučić a prvý v zozname na listine je Miloš Vučević. Ten listinu odovzdal spolu so svojimi funkcionármi a partnermi. Aj ďalšia správa sa týka volieb a srbskej pokrokovej strany. Prezident Aleksandar Vučić včera rozpustil zhromaždenie a oficiálne vyhlásil parlamentné voľby na 17. decembra. Hneď potom srbská pokroková strana začala so zbieraním podpisov a to sa dialo aj v staropazovskej obci. Veľký počet členov a priaznivcov strany v obci Stará Pazova sa zišlo na čele s predsedom obecného výboru strany SNS Georgia Radinoviča. Podpisy zbierali na 6 miestach v celej staropazovskej obci a za 2 hodiny sa im podarilo vyzbierať okolo 600 podpisov. Ako povedal Radinovič, takáto podpora volebnej listine je záväzkom členov strany. Podľa veľkého počtu tých, ktorí zareagovali a prišli, čo bol takmer dvojnásobok od očakávaného počtu, vlieva nádej a ukazuje dobrý smer pred blížiacimi sa voľbami, povedal Radinovič. Ministerstvo vnútra vypísalo výzvu na výcvik 300 nových požiarníkov pre potreby takmer všetkých hasičských staníc v Srbsku. V Starej Pazove ešte 2 noví hasiči majú možnosť pridať sa k staropazovskému hasičsko-záchrannému tímu. Okrem Starej Pazovy príjmu nové posily aj v Sriemskej Mitrovici. Tu potrebujú 2 kandidátov a po 1 kandidátovi v Pečinciach a Šíde. Ako pre RTV Stará Pazova povedal veliteľ hasičského záchranného oddielu v Sriemskej Mitrovici Živoslav Ivkovič, právo zareagovať na výzvu majú osoby, ktoré sú občanmi Srbska, aspoň rok majú bydlisko na území, v ktorom sa hlásia na túto pozíciu, vek medzi 19 až 30 rokov, potrebné je ukončené stredoškolské vzdelanie, čistý register trestov, vodičský preukaz skupiny C a je tu potrebný dobrý zdravotný, psychofyzický stav a dobré základné pohybové schopnosti. Prihlásiť sa môžu aj tí, ktorí majú vodičský preukaz skupiny B s tým, že v termíne do 18 mesiacov od dňa začiatku výcviku musia si urobiť oprávnenie aj na skupinu C. Prihlášky sa podávajú na policajnej stanici, kde sa záujemcovia dozvedia aj všetky bližšie informácie. Výcvik trvá 17 týždňov a termín, dokedy treba podať prihlášku, je do 10. novembra. Z elektrodistribúcie zverejnili, že zajtra 3. novembra bude odstávka elektrickej energie v čase od 9. do 14. hodiny. Týka sa to priamo Starej Pazovy a ulice Partizánska od začiatku po ulicu Jána Sýkoru. Združenie staropazovských poľnohospodárov organizuje v piatok, teda zajtra, stretnutie, na ktorom na programe okrem iného bude dohoda ohľadom ceny arendy na budúci rok. Stretnutie sa teda koná zajtra o 19. hodine v Bielej budove a zo združenia pozývajú všetkých poľnohospodárov, ako aj občanov, ktorí ponúkajú pôdu na prenájom, aby prišli a aby sa spolu dospelo k dohode ohľadom výšky ceny za prenájom poľnohospodárskej pôdy na budúci kalendárny rok. Agentúra pre bezpečnosť v doprave realizovala kampaň pod názvom Um na drum, ktorej cieľom je poukázať na faktory vzniku dopravných nehôd a na závažnosť dôsledkov. V Starej Pazove sa konala prednáška pre žiakov základných a stredných škôl, ktorú Lokálna rada pre bezpečnosť v doprave organizovala s podporou Zväzu paraplegikov a kvadraplegikov Srbska. Kristýna Ďorđevičová z Čáčka vyrozprávala publiku svoj životný príbeh. Pred 7 rokmi ostala na vozíčku po autonehode, ktorá bola zapríčinená kvôli rýchlej jazde 170 km/h a nedovolenému predbiehaniu.
Sedela na mieste vedľa vodiča a nemala zapnutý bezpečnostný pás a kvôli tejto chybe sa jej v 26 rokoch zmenil život. Okrem Kristýny sa publiku prihovoril aj Milan Srdič, ktorý tiež rozpovedal svoj príbeh a zanechal na mladých hlboký dojem. Je veľmi dôležité, aby sa mladí ľudia na cudzích príkladoch naučili, čo je správne a čo nie, aby dopravu nebrali na ľahkú váhu, lebo tu sa za sekundu dokáže zmeniť všetko, povedal Veľko Čurčič z Agentúry pre bezpečnosť v doprave Srbska. Hlavnou myšlienkou je byť vždy opatrný, rozumný, vedomý a zodpovedný účastník v doprave, pretože aj najmenšie nepremyslené rozhodnutie môže stáť niekoho život alebo zdravie. V knižnici Dosité Obradoviča sa včera večer konal literárny večierok, na ktorom bola predstavená nová kniha Mileny Severovičovej. Kniha má názov Darinkina Duňa. Autorkou je naša spoluobčianka, známa literátka, prekladateľka a povolaním detská zubárka, známa tunajšiemu publiku aj ako poetka. Najnovšiu knihu venovala svojej starej mame Darinke a nájde sa v nej aj dosť biografických prvkov. O autorke hovorila riaditeľka knižnice Mária Vučkovičová a z knihy úryvky prečítala profesorka srbčiny Gordana Martinovičová-Vujanovičová. O hudobný doprovod sa postarali Ján Čemerský a Miroslav Lepšanovič. Knihu pomohla vydať obec Stará Pazova. Predstavenie Kováči Miloša Nikoliča, o ktoré sa režíne postaral Alexander Bako, včera bolo odohrané na staropazovských divadelných doskách v prevedení hercov divadla VHV zo Starej Pazovy, a to v rámci 53. ročníka festivalu Divadelný Vavrín. Za herca večera bol vyhlásený Zdenko Kožík. Táto komédia sa hrá na malej scéne a včera bola táto scéna premalá pre divákov, toľko ich prišlo. V rámci festivalu máte možnosť pozrieť si ešte dve súťažné predstavenia, a to zajtra o 18. aj o 20. hodine. O 18. hodine sa predstavia herci z Báčského Petrovca s hrou Moskva Petušky a o 20. hodine Novosadčania s hrou Úvahy o mužoch. V sobotu o 20. hodine bude slávnostné vyhlásenie výsledkov a potom si diváci môžu pozrieť hostujúce predstavenie zo Slovenska, z Púchova. Hra sa volá Pod perinou na perine. Vstup na všetky festivalové programy je voľný. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy sa včera prebojovali do polofinále Pohára Srbska, keď na svojom teréne včera večer zvíťazili nad klubom Srem zo Sriemskej Mitrovice 3-0 po setoch 25-18, 25-10 a 25-22. Zvíťaziť sa im podarilo za menej než hodinu, čím si zabezpečili miesto v polofinále 58. pohára. Najúspešnejšou hráčkou zo staropazovského tímu bola Una Vajagičová, ktorá pre svoj klub získala 13 bodov a v hostujúcom tíme 8 bodov nahrala Anna Michajlovičová. V polofinále o prvé miesto budú súťažiť ešte kluby Tent z Obrenovca, Červená hviezda a UP. A tieto zápasy sú naplánované na 22. november a 13. december. Na piatok meteorológovia ohlasujú oblačné počasie bez slnka, za to po obede s dažďom. Pršať by malo od obeda až do podvečera a toto počasie bude sprevádzane silnejším vetrom, ktorý zafúka rýchlosťou 36 až 42 km za hodinu, ale k večeru vietor výrazne zoslabne a fúkať bude už len rýchlosťou 5 až 9 km za hodinu. Na záver ešte zo pár aktuálnych mien. Vo Vojvodine meniny dnes oslavuje Vekoslava Denisa, zajtra Ida a Elizabeta. To už bola na dnes posledná správa od nás. Želáme vám ešte krásny večer.